Ešte dopredu sa prepačujem, že je tu tak zvuk hrozne nahlas. Sorry. Čaute ľudia. Vítajte tohto videa. Takže, od minulého videa je to asi týždeň a ja som sa za týždeň naučil skoro všetko o Brawl Stars. Vážne som sa snažil tomu porozumieť a teraz už skoro všetkému chápem. Takže ideme na to. Jo, teraz je superhrdinská sezóna, kto nevie. No, mohol pridať Maharov. Wow, som proste celá história Brawl Stars, openingy a také proste. A teraz ideme, takže máme tu Brawl Box, Java, Community, Eventina, Event 2. Jo, jasne, to musíme dneska všetko pomýkať, dneska pušľame pohárky. Chcel by som dať aspoň do 200. Ja idem si solo a dáme čola na El Primo, lebo El Primo je proste El Primo! Ok, ideme na to. Ani som moc nehral Brawl Stars. Myslím, že raz som to zapol, aby som sa niečo testoval. Jo, myslel som... Ne, moc to nepamätám, to bolo na prvý deň. A nakoniec som sa rozhodol, že sa to radšej naučím a toto. Proste uvidím na video, čo to tu. Tak kde sú, kamo? Tam, tu je. El Primo, bum. Dostali nádhera. Tu stojí. Dostali. A čekám, kde sú, kamo. Tu. Nie. No ja čo teraz takto budem stážiť, kamo. Teraz sa fajne pohnali. Yes, bro, ďalší win, kamo. Sú si moje 2 winy. Ale, kamo, pušujeme. Jem pojegam. Teraz, kamo, na hodinu to budem vymáhať. Ja už si srandu. Asi tak do 10 minút, možno 15, možno 20, možno 80, tá čo? A ešte som zistil, že vy keď pôjdete na cvičisko s akýmkoľvek balom, to tam si môžete editnúť tieto kolónky, ako je proste atak, toto ultima, proste konzolu a tak, proste toto si tam môžete zvršiť, upraviť, gadžety, hypercharge, či ak sa volajú, hypercharge sa volajú. Kámo, to tak rýchlo umiačem, ale čo vám dodám? Tam, takto, tu nečakala, double kill moja legenda, kámo. Tu. Normálne to nečakali. Normálne mne sa to seklo a to má normálne, že normálne ma to zachránilo. A máme mystik, mystik. O, poď! Legendary! Mrkaj! No, keď proste ten Starter mrkne, to znamená, že pôjde o jednou dopredu. Teraz máme tu dole. Okolo tu daily questy. Super. Máme tu dať, čo to robí. Ok, dáme si teraz bolu. Na to sa bude, dáme si... Pôjdeme dua s takým. Ideme ďalej. Počkaj, ja som si chcel toto editnúť. Teraz pozor, teraz prichádza najlepšie duo ever. Ešte si musím aj urobiť toto. Aj pinu. Uvidíme. Tu sú. Poďme. Ok, na to zanechám, neboj sa. Ja jem tu tebe, friend. Vezmi. Poď, friend, poď.
Alfred! Alfred! Zabijaj mu, Alfred! Alfred tam hovno robí. Nízko sa nastupujeme po... Ja som vôbec toxic. Thank you, my boy! Thank you, my... Thank you! Thank you! Thank you! No moje kamo! Medva z ústu. Jo. Teraz ideme až tam. Na ňu. Na ňu musíme zabiť toho medveza. Tam je tu. Nie medveza. Jo. Kým sa spavne. Jo. Legenda kamo. Jo, jdeme, kámo, spokom, teraz, kámo, ideme pušovať spokom, kámo. Teraz, kámo, spokom ideme hrať, kámo. Ideme hrať zo Skibidi Sigma, kámo. Ideme hrať zo Skibidi Sigma. Ako Skibidi bol celkom cringe. Bolo to trošku vtipné, ako meme. Idem, milej boj. Heal, neboj sa. Len tu pôjdu. No má animem, kámo. Ok. No po toto. Ty sa vaši? Áno, vaši to. Ok, ideme. To. Poď sem. Tak, daj. Teraz ideme na ňo. Pozor, zabijaj to. Teraz my ideme sem. Tuko. OK. Dobre, super. Nebol tu. Easy. Kámo, my spokom ideme. Bomby, kámo. Kámo, my teraz ideme, kámo, pušovať spokom, kámo. Ja to milujem. Točko, ideme sem a ideme pobošiť to. To si Skibidi Sigma, kámo. Nás bude, kámo, extrémne môj friend, kámo. Teraz, kámo, ja s ním, kámo, pôjdem na hodinu, kámo. Ja si ho pridám do friendu. Myslím, že viem, ako to. Poď sem. Ideme tady, obídeme to radšej a teraz ideme sem. Tam. Sem. A za chvíľu tu príde jej teammate. Opo. Dobrý. Kámo, animem, kámo. A ešte príde do friendu. Send friend request. Jo, ja to prijam. Jo, teraz mi friendly, ne? Jo, teraz ma friendly. Kámo, Skibidi Sigma! Toto video je prekliaté. No a mne teraz napadá, kámo, jak silno to môžem zostrať. Mám ešte prázdnenú obrníčku. A pasa, nebo. Skibidi Sigma, idem. Idem za tebou, Skibidi Sigma. Aha, on získal prvku. Idem, neboj sa. Kde je to zasač? Nechám ti ho, dobre ty, kámo. Wi-Fi, tam typo. Neboj sa, zachránim ťa. Tam. Tam. Jedaj. Jeden na ňo. Dobre. Daj si pozor. Do kubka. Pozor. Tam.
Yes, kámo. Kámo, teraz prostě spokom, kámo. To len tak pôjde prostě spokom, kámo. Ja, kámo. A ještě jak se lásky vysypá. To tak pôjde. Ja. To jsem to netakuje. Spaka. Proszę, ja tu wyważę. Proszę się. Idziemy. To dostanie. Daj dúfam, že idem. Nie! Pogotovivo! Do prdele. No nič. No to ja idem takým húzom, kamo. To škoda, ale myslím, že ho mám vo friendoch. Poď sem. Pomôž mi, moje. Pomôž mi, ty hajzle. Kamo, to nie je taký, jak kamo, Skibidi Sigma. Skibidi Sigma bol unikátny. Skibidi Sigma bol frajer. Time to go! Showtime. Ok, bueno, už. Poď! Už aspoň super. Money, pity, penny, W. My name is Bad Money. Nie, žiadne také. Nie, nechcem! Kamu? No, ja som chcem si vytvednúť. Ok, teraz je to final. Pod teammate. Ok, tu teammate, ideme. To sa bombí! Poď, teammate! Kačoby! Kámo, ja som legenda. Kámo, ja som to zvládol, kámo. Spája sa tými APčkami. S tým dementom nejdem, kámo. Kúta spolu legendary, kámo. Skibidi Sigma, ja teraz nebudem o to. Idem grab. Isto klesa, tu mám aspoň Jessie. Oh yeah. Jaký. Poko! Mám Poko. Čekaj. Mám tu ti, poď, side hop. Ja sa na to nepúkam, hej? No, rare, kámo. Ok, ideme. Teraz je bojník. A teraz. No, teraz legendary. Neviem. Možno tam je legendary. Epic! No. 200, ok. Pojedná, tu například Edka. Jo. Tak tam hole máte edit konto, za tu klikněte na ultinu a můžete size, takže já si dám jako taky velký size. Toto je size sem, gadgety sem.
Toto trošku hore, zase sem. Toto sem. Toto sem. Toto určite ne. A takto sa mi pojehať výborne. OK, ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Dajte like, odber, zvonček. A zatiaľ čaute!